Dobrý deň, vítajte pri sledovaní ďalšej našej videorecenzie na portáli pda.sk. Ako vidíte, mám pred sebou notebook. Tento má označenie N82E. Hneď na začiatku vám poviem, že je to predprodukčná vzorka, pretože ešte momentálne v predaji nie je. Vďaka českému zastúpeniu spoločnosti Asus sme sa dostali vlastne k testovaciemu kusu, ktorý je vyrobený len na testovanie a teda nie je v predaji. Jeho konfigurácia je mierne odlišná od toho, čo si budete môcť kúpiť, keď sa dostane tento model na trh. Výnimočný, okrem teda dizajnu, o ktorom si povieme niečo neskôr, je tento notebook hlavne technológiou NVIDIA Optimus, ktorej úlohou je ušetriť energiu na batérie vtedy, keď sa to dá. To znamená, vtedy, keď užívateľ používa alebo surfuje po internete alebo využíva kancelárske aplikácie, čiže vtedy, keď nie je potrebný vysoký výkon hardveru. Technicky je to vyriešené takým spôsobom, že v notebooku sú osadené dve grafické karty, jedna priamo v CPU, v procesore, integrovaná, je to Intel GMA HD, a druhá nezávislá karta je od spoločnosti NVIDIA s označením 335M s vlastnou gigovou rámkou, operačnou pamäťou teda, a v podstate systém automaticky prepína medzi týmito dvoma kartami podľa toho, aký výkon aplikácia vyžaduje. Okrem toho, keď už sme pri tých technických dátach, povieme si čosi o nich ďalej. Je tu osadený procesor Intel Core i7 M620, trošku nezvyčajný. Tento má dve jadra, obidve sú taktované na 2,67, ale za pomoci technológie Turbo Boost sa dokážu vyšplhať až na 3,3 GHz. To znamená, že to pretaktovanie je pomerne vysoké a výkon tohto procesora je dostatočný. Spomínal som, že má dve jadra. V systéme sa tvári ako štvorjadrový, je to pretože každé to jadro dokáže spracovať dve vlákna. Sú tu osadené dva 2-gigové moduly operačnej pamäte s frekvenciou 1066 MHz, 500 GB hard disk, 5400 odtačkový. Ten predstavuje rozumný kompromis medzi spotrebou a výkonom. Lepší by bol v danom prípade SSD, ale ten by neúmerne predražil tento notebook. Grafickú kartu som spomínal. Samozrejme nechýbajú bezdrátové technológie, ako je Wi-Fi, v štandarde BGN alebo Bluetooth. Zatiaľ stále iba 2.1 aj s NHC Data Rate, čiže EDR-kom. Čo sa týka dizajnu tohto notebooku, povrch tohto notebooku pripomína hliník. Ako vidíte, táto lišta je hladká, ostatný okolie toho, alebo teda veko je vrúbkované jemne, čo prináša taký zaujímavý efekt a v podstate odlišuje to užívateľa alebo tento notebook od ostatných poväčšine čiernych notebookov. Vnútrajšok notebooku je spracovaný veľmi dobre, klávesnica Chiclet, Chiclet znamená, že medzi klávesami sú väčšie rozostupy. V tomto prípade ide až o 3 mm rozostupy medzi jednotlivými klávesami. Ako vidíte, notebook, by som nezabudol, je 14-palcový, to znamená sem sa numerický blok nevošiel. Keby ho sem aj implantovali, asi by to nebolo dobre, pretože tá klávesnica by bola potom hodne stiesnená. Celý tento kraj okolo klávesnice
Toto čierne, čo máte možnosť vidieť, je vlastne pogumované, je to veľmi príjemné na dotyk. Neodoláva to síce otlačkom prstov, ale je to veľmi príjemná a dobre sa s tým pracuje. Povrch touchpadu je dizajnovo prevedený rovnako ako Veko, to znamená je z takéhoto ako keby hliníku, ktorý má evokovať. Nad klávesnicou máte možnosť vidieť dve tlačidlá, týmto sa notebook zapína, týmto sa prepínajú jednotlivé režimy napájania. Sú tam 4, je tam Office, Entertainment Mode, Battery Saving a samozrejme High Performance. Čo sa týka klávesnice, na tej nám trošku vadil, ako si môžete všimnúť, malý Enter, ktorý nie každému bude vyhovovať. Ostatné klávesy, zdvih, odozva sú v poriadku a nám sa na tom veľmi dobre písalo. Čo sa týka touchpadu, dvojstranný kolískový prepínač, alebo teda tlačítka, ktoré majú simulovať dve tlačítka myši. Scrollovacia zóna vlastne potiahnete dvoma prstami, čiže na kraji už nie je, už je to riešené viac dotykom na displeji. Čo sa týka displeja samotného notebooku, ten v podstate nevychádza z bežných štandardov. Ide o 14-palcový lesklý displej s rozlíšením 1366 na 768 pixelov. Nad ním máte možnosť vidieť, dúfam, že to uvidíte, samozrejme webovú kameru, vedľa ktorej je LED dióda, približne v tomto mieste, a samozrejme zdierka mikrofónu. Kamera je 2 megapixelová a jej obraz je veľmi slušný a samozrejme na skypovanie to stačí úplne bohate. Čo sa týka stavových LED diód, tie sú umiestnené tu pod touchpadom. Prvá ledka signalizuje zapnutie, druhá nabíjanie batérie, tretia prácu harddisku, štvrtá zapnutie bezdrátových technológií a piatá zapnutie caps locku, čiže bežný štandard, čo sa týka LED diód. Keď sa pozrieme na ľavú stranu, tu uvidíte samozrejme konektor napájania, videoventilátora chladenia procesoru a grafickej karty, VGA, HDMI, USB, konečne vo verzii 3.0, ktorý nám sľubuje až 10-násobný nárast rýchlosti, ďalej vstup pre mikrofón a výstup na sluchatka. Predná časť, tu máte možnosť vidieť reproduktory, preto som ich nespomínal hore, lebo sú umiestnené tu vpredu. Ich výkon je približne 3 W. Je to samozrejme Altec Glancing. Okrem toho je tu čítačka pamäťových kariet 8 v 1 a prepínač alebo vypínač bezdrôtových technológií. Na pravej strane zase iba DVD, multiformátová DVD napalovačka. Pod takýmto zaujímavým krytom sa ešte schovávajú ďalšie konektory, ako máte možnosť vidieť USB, LAN, RE45 a eSATA kombinovaná s USB. Samozrejmosťou je zámok, alebo teda vstup pre zámok Kensington Lock. Batéria, bohužiaľ nepodarilo sa nám zistiť, pretože výrobca udáva dve možnosti, a to je 6 alebo 8 článková. Ich amperová hodnota je rovnaká 4400 mAh, takže bohužiaľ nepodarilo sa nám zistiť, o akú batériu sa v tomto prípade jedná. Každopádne poviem vám dobrú správu, technológia NVIDIA Optimus funguje veľmi dobre, pretože tento notebook na túto batériu dokázal šlapať 4,3 hodiny, čo je veľmi slušný výkon. Samozrejme zapnuté Wi-Fi, podsvietenie na polovicu a zapnutý mód Battery Saving. Aj tak si myslíme, že je to výborná hodnota.
Čo sa týka dostupnosti tohto notebooku, ten by mal byť dostupný zhruba v druhej polovici augusta za cenu 900 až 1000 eur, samozrejme v závislosti na konfigurácii hardwareovej. To je dneska odo mňa z našej videorecenzie všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa pri ďalšej videorecenzii.